Námetom videa bude výmena dvoch diskov v konfigurácii SHR, čiže niečo podobné ako RAID 1 za nové väčšie, a samozrejme súčasťou tohto upgradu je aj prenos údajov z pôvodných diskov na nové disky. Dôvod výmeny je jednoduchý. Tieto disky sú z roku 2019 a druhý disk je dokonca z roku 2015, čiže už majú, ten druhý má 9 rokov. Samozrejme, disky slúžia, ešte aj budú slúžiť v inom scenári. No a zámysel je asi takýto. Na tomto diskovom poli 2-terabajtovom zloženom z dvoch diskov som mal prácu, archív a zálohy počítačov, a na druhom 6-terabajtovom disku som mal filmy, videá, hudbu, proste multimédia. V mojom prípade výmena spočíva vo výmene týchto 2-terabajtových diskov za 4-terabajtové disky. Vybral som disky od Synology, nech je to rovnaká značka, aspoň pri prípadnej reklamácii nebude mať žiadne problémy. No a ten 6-terabajtový disk s multimediálnym obsahom zostane. Keď už manipulujete s náskou, tak stačí si pozrieť, v mojom prípade sú ventilátory v takomto stave, takže využil som príležitosť, že som s tým hýbal a vyčistil, vyfúkal som celé vnútro od prachu, takže v podstate som urobil aj takúto údržbu. No a zamýšľaná nová konfigurácia bude taká, že na týchto dvoch diskoch bude mať prácu a zálohy PC a navyše aj hudbu, pretože dosiahol som hudbu v Hi-Res, čiže v bezstratových formátoch FLAC nemal zálohovanú, mal som ho na jednom disku typu RAID 0, avšak grabovanie hudby z gramofónových platní a mám tam aj hudbu nakúpenú na Suprafon CZ a podobne, takže dať dokopy by to bol problém, takže dám to na RAID 1, aby to bolo zálohované. Takže začnem prenosom údajov z pôvodných diskov, čiže do NASky založím dva nové disky do prvých dvoch pozícií a následne prekopírujem údaje z pôvodných diskov, z týchto 2-terabajtových. Keď už robím takýto upgrade, tak nainštalujem na novo operačný systém. V prípade NAS Synology na každom z diskov je operačný systém DSM, čiže na tých dvoch 2-terabajtových je, na tých dvoch nových nie, čiže keby som takto založil disky, tak by operačný systém nabehol, ale ja to chcem nainštalovať na novo, pretože som s tým robil rôzne experimenty a chcem to mať na zelenej lúke, takže zatiaľ založím len tieto dva nové disky a nainštalujem naň operačný systém, takže dva pôvodné disky zostanú zatiaľ vonka a tie potom po nainštalovaní operačného systému skopírujem údaje, takže sa pripojím k NASke cez lokálnu sieť z počítača. Cez find.synology.com nájdem príslušnú NASku, v ktorej sú zatiaľ založené dva nové disky bez operačného systému, takže mi to ponúkne inštaláciu operačného systému, najnovšiu verziu DSM 7.2. Samozrejme potvrdím to. Všetky údaje budú vymazané, nevadí, však sú to nové disky, že žiadne údaje tam nie sú. Takže musím to potvrdiť, takže zadám typ NASky, no a za niekoľko minút sa mi nainštaluje operačný systém, NASka sa zreštartuje, no a následne vyplním konfiguračné údaje, čiže názov zariadenia a prihlasovacie údaje. Samozrejme, treba sa prihlásiť do Synology účtu, aby ste mohli využívať rôzne pokročilé funkcie, a samozrejme ja využívam aj Quick
connect, aby som sa mohol pripojiť odkiaľkoľvek. Po nábehu nainštalovaného nás mi to ponúka, že mi to nainštaluje nejaké balíčky, tak prečo nie? Dvojfaktorovú autentifikáciu teraz nebudem riešiť, ale samozrejme si ju nastavím. Námet tohto videa je o upgrade, takže idem si vytvoriť storage pool z nových diskov. Všetko je v poriadku a budem postupovať najjednoduchšie tak, ako mi to ponúka sprievodca, čiže využijem SHR, čiže Synology Hybrid RAID. Je to nejaký podobný ekvivalent ako RAID 1, len trocha pokročilejší. Zapojím do toho obidva 4TB disky. Sú to nové disky, takže kontrolu diskov môžem preskočiť. Pozriem si ďalšie parametre, alebo teda nastavím ešte maximálnu veľkosť a typ súboru bude BTRFS odporúčaná. X4 to, keby som chcel, aby to bolo kompatibilné s Linuxom tie disky. No a potvrdím ďalšie parametre. Samozrejme znova ma to upozorní, že všetky údaje budú vymazané. Z nových diskov mi to nevadí, tam žiadne aj tak neboli. Takže mám to v poriadku, dokonca sa mi vytvoril aj volume 1. No a teraz spustím balíček File Station a ma to upozornil, že by som potreboval nejaký zdieľanú zložku, tak si vytvorím zdieľanú zložku práca. Ja budem kopírovať údaje tiež zo zložky práca, ale tam som mal krátke A, tak tu nadám dlhé, aby sa mi vytvorili dve zložky, pretože nemôžu byť dve zložky s rovnakým názvom. Použijem odporúčané nastavenia, čiže šifrovanie a preskočím. Nemám tam nič také tajné, čo by mohlo proste vadiť, takže potvrdím túto konfiguráciu. No a vytvorila sa mi zdieľaná zložka práca. Takže vytvoril som storage pool, vytvoril som volume a zdieľanú zložku, takže do nej môžem nakopírovať údaje. Takže teraz nás vypnem a založím do nej, do druhých dvoch pozícií pôvodné disky. Takto na štvoršachtovom NAS sa mi to robí dobre, keby som mal len dvojšachtový NAS, tak by som musel niekam skopírovať napríklad na externý USB disk, takže zapnem NAS, mám tam založené pôvodné disky. Oznamuje mi to, že by som ich mohol pripojiť, čiže aktivujem funkciu Online Assemble a tento volume tiež SHR, vidíte, že tam ešte to bolo predtým, než to bolo v tomto štvoršachtovom disku, tak to bolo ešte v NAS 218, čiže fakt tie disky sú už relatívne staré 9 rokov, takže pôvodné disky sa mi pripojili ako storage pool a volume 2. Mám tam prácu, zálohy a myslím, že aj fotky. Takže idem do File Station a pozriem si konfiguráciu. Vidíte, že mám tam zložku práca, to je nová, ktorú som vytvoril, a pôvodná zložka práca bez dĺžňa, takže tam mám vlastne všetky archívy, súbory pracovné, ktoré potrebujem. No a tieto súbory prekopírujem do zdieľanej zložky práca, tú, ktorú som vytvoril. Čiže dám tam, mohol by som dať move, ale dám copy a potom vlastne, keď sa mi to skopíruje, tak pôvodnú zložku práca vymažem a zložku práca s dĺžňou premenujem na práca, pretože ju zdieľam asi na 4 alebo 5 počítačoch, takže nebudem musieť nič meniť. Prebehlo mi kopírovanie, je tam 524 aj nejaké drobné gigabajtu, takže nejaký čas to potrvá. Dôkladne skontrolujem, či sa mi preniesli všetky údaje. Najjednoduchšie to skontrolujem tak, že cez vlastnosti si pozriem, či to má rovnakú veľkosť 524,25 na novej a takisto 524,25 na pôvodnej zložke, takže všetko mám prekopírované. Rovnako vytvorím ešte novú zložku pre fotky. Dám tam nejaký iný názov ako
foto, napríklad fotky. No a rovnakým postupom prekopírujem alebo prenesiem všetky súbory s fotografiami. Tu nás som nedal recycle bin, kôž prístupové práva nechávam rovnaké, takže znova mám adresár foto, kde mám rodinné aj rôzne pracovné fotky a nový adresár fotky, takže z adresára foto znova presuniem všetky súbory a zložky do novovytvoreného adresára foto. Taktiež skontrolujem, či sa mi všetky zložky s fotkami preniesli do nového zdieľaného priečinku, ktorý sa zatiaľ volá fotky. Potom to premenujem spátky na foto, keď vymažem pôvodnú zložku. No a teraz už tieto disky vyberiem a budú ešte slúžiť v inom náznamení náročné veci na nejaké výučbové videá z YouTube a podobne, kde nebude záležať, keby sa náhodou nejaké údaje stratili. No a vrátim tam spátky 6-terabajtový disk, na ktorom sú videá, rôzne filmy, proste výučbové videá, moje videá. No a je tam aj hudba vo vysokom rozlíšení. Takže teraz to už bude vlastne definitívna konfigurácia. Ešte tam možno časom doložím ďalší disk, zatiaľ štvrtý priečinok, tak ako bol prázdny, tak aj zostal prázdny. Prípadne tam dám SSD disk. Teraz mi tu hlási problém, že som vybral disky, na ktorých bol volume 2, takže znova mi ponúka riešenie, že mám ísť na tie tri bodky a aktivovať funkciu remove, čiže odstrániť vlastne tento volume, z ktorého som dal disky preč. Takže aktivujem túto funkciu remove. Pre istotu musím potvrdiť, že s tým súhlasím a myslím, že tam treba zadať aj heslo, aby to bola autorizovaná operácia. No a teraz je to v poriadku, ešte som znova pomocou funkcie Assembly pripojil ten 6-terabajtový disk, na ktorom sú videá a hudba vo vysokom rozlíšení, čiže znova aktivujem funkciu Online Assemble a tu by som už nemusel nič meniť, stačí mi skopírovať hudbu, pretože hudbu chcem mať na SHR1, čiže na dvoch diskoch, aby bola zálohovaná, pretože získať tie súbory niekedy nebolo ľahké, čiže bol by problém, keby sa stratili. Takže znova zo zložky Music ich skopírujem do novej zložky, zatiaľ ho nazvem nejak inak, nemôžu byť dve zložky Music, takže nazvem to, dajme tomu, hudba. No a skopírujem všetky súbory zo zložky Music, tým pádom sa mi na tom 6-terabajtovom disku uvoľní ďalšie miesto pre videá, takže mám vytvorenú zložku hudba a zo zložky Music si označím všetky súbory a znova to presuniem do zložky hudba. Zase podľa veľkosti to bude nejaký čas trvať, takže zadám cieľovú destináciu, kam to chcem presunúť. No a aktivovalo sa mi presúvanie. To mi určilo, že nejakých koľko to tam je, ani neviem, že nejakú hodinu to trvalo. Teraz, aby som sa k týmto multimediám dostal do sieťového prehrávača, z televízora a podobne, tak potrebujem nainštalovať media server. Takže nainštalujem si media server. Všetky balíky budem inštalovať na volume 1, čiže na tú dvojicu 4-terabajtových diskov redundantných. No a po nainštalovaní ešte si presne pozriem, ako sa majú volať tie priečinky, čiže priečinok s fotkami sa musí volať foto, s hudbou music a video, všetko malým, aby sa zdieľali cez DLNA na rôzne zariadenia, v mojom prípade hudba na sieťový prehrávač a filmy na televízor a prípadne na ďalšie zariadenia. Takže teraz vymažem prázdne zložky music a foto a zložku
hudba premenujem na music, zložku fotky premenujem na foto, to sú už tie nové zložky, do ktorých som nakopíroval súbory, a zložka video na tom disku zostala aj s filmami, tak ako sa v podstate ako bola predtým, čiže video. Čiže mám tam teraz, takisto som vymazal zložku práca prázdnu s dlhým A a zostala mi tam zložka práca, na ktorú už mám nastavené zdieľanie z ďalších notebookov, čiže už nič na iných zariadeniach nebudem musieť meniť, ani na notebookoch, ani na sieťovom prehrávači, ani na televízore, čiže skontrolujem si na notebooku, či mám prístup ku všetkým týmto zložkám. Práca mi tam síce svieti nejaké červené X-ko, ale keď na to kliknem, tak aj tie súbory sú už teraz viditeľné. Predtým asi chvíľu neboli. Takže ak to zosumarizujem, tak námetom videa bola výmena diskov za väčšie a ukázaný postup kopírovania údajov z pôvodných diskov na nové disky. Samozrejme, takto z dvojice diskov na novú dvojicu diskov sa to dá len v štvoršachtovom NAS. Keď už som tú NASku upgradoval, tak som tam doplnil aj SSD cache, ale postup konfigurácie ukážem v niektorom z ďalších videí.